Čauky mňauky, zdraví vás Mišík a vítam vás pri sérii videí Cestovanie časom. No a dnes sa spolu presuneme do roku 1988. Opäť som si zobral na pomoc sériu všetkých 12 čísel z tohto roku československého šachu, takto pekne zviazaného v takom zborníku. No a pokiaľ by ste mali záujem aj vy o tento zborník, dá sa zakúpiť na linku nižšie v šachovom obchode. Prešiel som ho celý a dneska som pre vás nachystal, alebo som si nachystal a vybral jednu naozaj veľmi peknú zaujímavosť, ktorá ma v tom zaujala. Ale ešte predtým, než sa k nej dostaneme, tak by som vám rád prečítal alebo povedal zopár tiež takých pikošiek, ktoré ma tu zaujali. Poďme sa teraz spolu na to pozrieť. Samozrejme je tu, Garry Kasparov obhájil titul, Kasparov Karpov Sevillé, toto sa tu tiahne, takisto je tu počítačový šach. Ale čo ma tu tiež takisto zaujalo, napríklad na pomoc trénerom, jak rád jednoduché pozície od Evžena Gonsinora, keby ste teda chceli potrénovať. Takisto je tu rozpísaný 19. ročník celostátne ligy, kde sú aj tabulky. Celostátne liga vyhralo v roku 1988 Univerzita Brno s 20 bodmi. Potom je Slovenská národná liga, ktorú vyhral Slovan Bratislava A. a s 25 bodmi. No a potom je tu ešte Československá národná liga, ktorú teraz práve čítam, skupina A, B, C a tak ďalej. Ale čo ma tu teda zaujalo a prečítam vám túto krátku pasáž, pretože je to od nášho bývalého predsedu šachového klubu do Prasta. Komentáž k prúbiehu Slovenskej národnej ligy nám napsal predseda EŠTK VŠZSUV ČSZTV. Inak, keď niekto z vás vie, viete, prosím, čo znamená tieto skratky, prosím, napíšte mi ich do komentáru, lebo toto je, akože takéto funkcie má, to musí byť veľká čest. Juraj Kulík, Juraj, pozdravujem ťa, ak sleduješ náhodou tieto videá. Rozšírenie Slovenskej národnej ligy na 14 účastníkov sa ukázalo ako správne rozhodnutie. Bola vytvorená možnosť, aby sa viac hráčov zúčastnilo najvyššej súťaže na Slovensku, čo môže len pomôcť pri zvýšení kvality a popularizácie šachu u nás. V lige hralo 12 šachistov pod 20 rokov, priatelia. Víťazom sa podľa očakávania stalo družstvo Slovanu HZJD z Bratislava, ktoré rok predtým zostúpilo z celoštátnej ligy. O jeho suverenite hovoria predovšetkým výsledky s najvážnejšími súpermi 6-2 so Športbytom a Dunajovom. Tiež sa tu dočítame 60 jar Miroslava Filipa, je tu veľmi pekný medailónik od Ladislava Alstera. Poďme sa však teraz presunúť k tomu, čo ma tu naozaj zaujalo, pretože článok alebo ten medailónik má názov, že na úsvitu novej éry v histórii počítaču. Opäť sa vraciam k tomu počítačovému šachu, ale toto je naozaj zaujímavé. Píše sa tu, prosím, dávajte pozor. První oficiálne mistrovství sveta šachových počítačov ve švédskej metropoli Štokholmu sa odohrali v roku 1974 a bolo to dôležitým milníkom. Aspoň špičkové prístroje hrali už docela obstojne a na ich počínaní sa dalo dívať bez svieravého pocitu v srdečnej krajine a bez obav, co zase vyvedol v úvodzovkách, co zase vyvedol. K veľkému prekvapení došlo v partii amerických počítačov Chaos a Chess 04, ktorého soudobí komentátori označili za počátek nových času. A prečo tomu tak bolo, prečo to označili priateľe 1974, to si ukážeme práve v tej partii, ktorá sa odohrala medzi nimi, alebo teda v kritickej pozícii. Bielý bol počítač Chaos a čierny Chess 4.0. No a tu bez nejakého veľkého dlhého premyšľania ten biely počítač zobral jazdcom na E6. Je to taká klasická obeť s útokom na toho čierneho kráľa, nad ktorou by asi žiaden nejaký už čokoľvek povedzme kandidát majstra dlho nerozmýšľal, ale prečo je táto partia vlastne prelomová v tej ére počítačov, a to práve preto, pretože vlastne počítače predtým alebo dovtedy počítali vždycky výlučne iba pozície na základe materiálu a zároveň pokiaľ bola teda nejaká kombinácia
tak počítali výlučne až do matu. To znamená, že pokiaľ mal niekto, mal ten počítač obetovať dámu a nebol na konci mat, tak vlastne túto obeť nespravil alebo za nejakú pozičnú výhodu. Ale toto vlastne bol úplne prelomová bomba, senzácia, pretože išlo o prvú pozičnú obeť, ktorú vlastne počítač vôbec spravil a kde vlastne nemal ten počítač spočítanú tú kombináciu až do nejakého matu, ale jednoducho obetoval toho jazdca s cieľom detivého útoku. Takže preto toto bola úplne, úplne veľká senzácia. No a poďme sa pozrieť, ako tá partia iba prebiehala. Čierny to teda zobral, bielý takisto, šach, musí sa zabrániť. No a teraz veža na E1, samozrejme nenápadne chce hroziť mat, dáma D8, pokryl to strelec na F4, hrozí strelec na D6, alebo dokonca aj strelec na C7, s tým, že teda aby dal mat, kráľ vstúpil na F8. No a tu inak prichádza taká ešte zaujímavosť. Uvidíme to vlastne v nasledujúcej sekvencii ťahov. Veža AD1, OK, dáva vlastne do väzby tú dámu. Veža na A7, on si vlastne to vežo toho jazdca tuto kryje. No a teraz vlastne ten počítač ako keby nevedel tam spočítať povedzme nejaký mat, útok alebo niečo, takže vidíme tu jeho takú neobratnosť, pretože ide, že veža na C1, jazdec na G8. Veža naspäť na D1, takže ešte toto práve vidíme, že áno, tie počítače boli naozaj na takom počiatku nového veku, ale už to, že vlastne ten počítač v tom roku 1974, to ja som aj netušil, že vtedy počítače dokázali hrať šachy a vlastne obetoval pozične jazdca na E6, tak to bola naozaj, naozaj pecka a toto ma veľmi, veľmi uchvátilo. No a teraz už vlastne ten čierny to naozaj v odzovkách nerozdýcha, zahral A5 a ten biely presvedčivo vlastne dokončil útok na toho čierneho kráľa, jazdec na E7, jazdec na C5, strelec na F5, G4, úplne o tu drtí, dáma na E8, strelec na A4, krásne ako vlastne ten biely úplne, úplne zosiluje vlastne ten tlak, dokonca ani toto nevyhodil toho jazdca na toho strelca na F5. Úžasné, bavíme sa stále o roku 1974, to je neuveriteľné. Inak zaujímavé tiež je, teraz mi to tak napadlo, že prečo vlastne tá partia je uvedená v zborníku alebo v Československom šachu v roku 1988, či akože tie informácie tak dlho trvali, kým sa presunú. No a poďme sa teda ešte pozrieť, ako tá partia skončila. Teraz vlastne ten biely zobral toho jazdca na D7 a čierny sa vzdal, respektíve čierny dostal za chvíľu mat a tam už to ako keby nie je ten koniec nejaký dôležitý. Vrátim sa teda na začiatok, priatelia. Prvá počítačová, nazvem to pozičná obeť, bez toho, aby tam ten počítač mal spočítaný nejaký mat, respektíve vzdáva sa výhody materiálu. Uvedomme si, že vlastne vtedy naozaj tie počítače počítali výlučne na základe toho, že kto má akú materiálnu výhodu a v tom roku vlastne počítač Chaos bol ochotný obetovať jazdca za dvoch pešiakov s tým, že to vyhodnotil ako v podstate zdrvujúcu výhodu pre toho bieleho. Partia číslo 1, ale ešte zostaneme, ešte tu mám jednu ukážku, ktorá tiež je práve v tejto ročenke, pretože toto hrali dva americké počítače, ale v druhej ukážke si pozrieme finále dvoch počítačov Ostrich a Kajsa, ktorý je tiež veľmi, veľmi zaujímavý a čo ma tu zaujalo sú dva také momenty. Jedno je nejaká tá kalkulácia vlastne toho celkového prepočtu, ale ešte je tu jedna zaujímavosť. Kajsa, ktorá hrala čiernymi, tak tu programoval ruský programátor Michal Donsko, teraz to čítam, a čo je zaujímavé, tak biely počítač Ostrich, tak ten programoval, priatelia, tehdejší prezident šachového zvazu Computeru. Ja neviem, či ešte dneska existuje šachový zvaz počítačov alebo Computeru, ale rozhodne v roku 1988 existovala, toto ma fakt, že akože veľmi, veľmi zaujalo. No a čo sa tu stalo? Bielý zahral, alebo pokračoval tej partii vežou na D1
a ustúpil dámu na B6. Ale išlo tu o to, že vlastne ten biely v tejto chvíli mohol veľmi, veľmi jednoducho vyhrať krásnou obeťou. Veža na H6, šach, vezme to, čierny to vezme pešiakom, dáma na F6, šach, král H7. Dáma na E7 šach, král G6, dáma na F7 šach, král G5, dáma na G7 šach, král H5, strelec na F7 šach, král H4, no a dáma na H6, král G4 a dáma H5 je šachmat. Takže takáto vlastne vynútená kombinácia tu bola, ale ten počítač to jednoducho nevedel, alebo nenašiel, tak nenašiel to pri tej partii a partia pokračovala, teda bieli to mal úplne vyhraté, partia pokračovala po veža D1, dáma B6, veža B1, veža C8, strelec na, na E6, veža D8, dáma na G6, strelec na dáma na B7, dáma na F5 a teraz vlastne tu ešte opäť bola kombinácia veľmi podobného motívu a to bolo to isté, že zobrať vežu na H6, GX H6, dáma H6, dáma H7, dáma F6, dáma G7, teraz dáma na D8, král H7, SF5 šach, král H6 a teraz vlastne by išlo dáma H4 s matom. No, partia vlastne, alebo biely počítač ostrých teda zahral dámou na F5 a napokon ešte po ďalších ťahoch vlastne túto partiu prehral a teda vyhral tieto majstrovstvá ruský počítač Kajsa, ale čo je teda zaujímavé, že potom vlastne ten programátor dal tomu počítaču ako keby viacej času na rozmýšľanie, či o 3 minúty. A pri ďalšom alebo opätovnom prepočte na ten ťah veža H6, tak napokon na to došiel, alebo to dokázal spočítať, ale pri tej partii oni teda mali obmedzený čas a tam to jednoducho nestihol. Takže to len taká tiež zaujímavosť. Ale teda čo ma tu zaujalo, bolo to, že vlastne v roku 1974 bol nejaký zväz šachových počítačov, ktorý mal aj svojho predsedu alebo prezidenta, ktorý sám programoval tieto šachové počítače. Priatelia, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a ja verím, že sa vám takýto návrat do minulosti páči. Pokiaľ áno, budeme rád za váš like, dislike, komentár a samozrejme odber a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky.